Náš štáb dorazil do Detroitu niekoľko hodín pred finálovým zápasom. Pred miestnym štadiónom Joe Louis Arena sme stretli stovky fanúšikov z oboch táborov, ktorí s nadšením očakávali 7. rozhodujúci zápas tohtoročného finále. Na dresoch s menami svojich obľúbencov sa najčastejšie vyskytovalo meno Mariana Hossu. Ten minulý rok zažil v drese Pittsburghu trpké sklamanie z finálovej prehry. Vtedy ešte netušil, že prestupom do víťazného Detroitu Red Wings sa bude história opakovať. Who's gonna win tonight? Who's gonna win tonight? Oh, Penguins for sure. Penguins, no doubt. How you doing? Yeah! Go Red Wings! Where are you from? I'm originally from Lansing, Michigan, but I live in North Carolina. I drove over 11 hours just to be here to see my Red Wings win the Cup 2 years in a row. That's amazing. Are they gonna win tonight? Oh, yes, they are, most definitely. What do you think is gonna be the score tonight? Well, you know, 5-0 sounds good, but how about 3-1? 5-0. I'm hoping it's a shutout again, so I'm hoping for 3-0. Chlapcov z oboch tímov najskôr čakal tréning. Hráči z Pittsburghu si v šatni pred zápasom čistili hlavu hrou s fotbalovou loptou. Tréneri so svojimi zverencami ešte narýchlo preberali vopred pripravený strategický plán hry, ktorý mal zabezpečiť vytúžené víťazstvo. Pohár pohárov, ako sa Stanleyho pohár nazýva, totiž predstavuje nielen najstaršiu, ale aj najprestížnejšiu trofej v histórii profesionálnych zaoceánskych súťaží. Pomenovali ho po kanadskom guvernérovi lordovi Frederikovi Stanleym, ktorý ho poprvýkrát venoval kanadským amatérskym hokejistom v roku 1892. Stanleyho pohár v piatok večer vyhrali po napínavom zápase pittsburghskí tučniaci. Na ľade Detroitu zaznamenali víťazné skóre 2-1 a po 17 rokoch sa radovali z celkovo 3. zisku trofeje. O ich víťazstve rozhodol 2 gólmi v druhej tretine Maxim Talbot. You try to do the best you can in every situation, and you know what, it's great right now. Yes, I might be a hero for tonight, but it was such a long ride, such a long playoff. Everybody showed up. Gino being a consummate winner, Flower proving every single one that he's the top of the line and the winner goalie. It's special. Pittsburgh sa tak zároveň stal len 3. mužstvom histórie, ktoré vyhralo 7. zápas na súperovom ľade. We won the cup. K úspechu prispel aj vynikajúci slovenský hokejista Miroslav Šatan. V lete, keď som podpísal zmluvu s Pittsburghom, tak som dúfal, že sa dostaneme do play-off, že to mužstvo bude dobré a že bude šanca, ale to človek nikdy nemôže vedieť naisto. To je trošku vabang a po tej sezóne, keď sa obzriem dozadu a vidím, aká tá sezóna bola, tak sa mi nechce veriť, že to takto skončilo. Dramatickejšie to už ani nemohol nikto napísať. To 7 zápasov vo finále a vlastne všetky mužstvá vyhrali svoje 3 domáce zápasy a vyzeralo to, že znova ideme do jamy levovej a že ten favorit potvrdí tú svoju úlohu, ale myslím si, že u nás bola obrovská vôľa aj naproti všetkým tým nejakým percentuálnym štatistikám a skúsenostiam nášho supera, tak sme dokázali si to vlastne vynútiť a vydreť to víťazstvo. To malo premiéra o to sladšiu príchuť, že prišlo po nepríjemnom šoku, keď ho pred 3 mesiacmi vedenie tímu Pittsburgh Penguins poslalo z finančných dôvodov na farmu v AHL. Keď človek vydrží, niekedy zatne zuby a skloní hlavu a ide ďalej, tak môže to skončiť takto, ako to skončilo. Every time you play in the playoffs, you have to overcome a lot of adversity. You're not going to win 16 straight, so there's a lot of ups and downs. And like I told the coaches early in the playoffs, it's a long 2 months and it's a long road, and you have to make adjustments once in a while. And finally, after 2 months, we achieved our goal. Stanleyho pohár váži 15,5 kg. Hovorí sa, že to neplatí v prípade, keď ho víťazi zdvíhajú nad hlavu. Aspoň na chvíľku sa o tom presvedčil aj Mirov otec. No je to voľačo fantastické. Majster sveta to je jeden vrchol, ale Stanleyho pohár je vrchol ďalší. Takže si myslím, že to je konečne, sme radi, že bude znova na Slovensku. Strašne sa teším, teda, že sa im to podarilo ten Stanley Cup dotiahnuť do konca. Teda. Aký program máte premiéra pripravený na leto? No, na leto pochopiteľne, že budeme musieť ten pohár
povoziť aj po Slovensku, tak uvidíme, jak sa nám to podarí, jak dlho tam budeme ho môcť podržať. Dosiahol si jeden z obrovských vrcholov, bol si majstrom sveta, si držiteľ Stanleyho pohára. Aké máš ešte ďalšie ciele vo svojej kariére? Momentálne žiadne. Ja viem, že táto sezóna bola mimoriadne dlhá, už za nejaké 2-3 týždne sa vlastne otvorí trh s voľnými hráčmi, takže ak mám o nejakej budúcnosti rozmýšľať, tak to budem musieť urobiť rýchlo, ale momentálne nie som nejak rozhodnutý. Stanleyho pohár opäť čaká dobrodružná cesta. Hráči, tréneri a realizačný tím majú právo stráviť so striebornou trofejou deň vo svojej domovskej krajine. Na chodbe sme stretli Phila Pritcharda, ktorý je dlhoročným strážcom Stanleyho pohára. Phil, I have a question. When you were unpacking the Stanley Cup this morning, did you have an idea which team will win? You know what? I mean, obviously it came down to Game 7, so it's one game. Like they say in English, it's a 50-50 chance. But Pittsburgh was younger, they seemed to be more hungrier, and they lost last year. Because they lost, they knew what it took to win, and it showed out there on the ice tonight. In summer, you're going to take the Stanley Cup on the road again, as usually with all the players. Do you have any idea approximately how many kilometers will you travel with the Cup? Well, based on last year, we probably did about 80,000 kilometers. So obviously we'll be in Slovakia, we'll be around Europe, Canada, and the United States, and the team gets 100 days with it. So it'll be a good summer for the Pittsburgh Penguins and their fans. I'm sure every Slovak fan will look forward to see you again with the Cup, and good luck with your travels. It's always great to be in Slovakia. We seem to come every year. You always have a winner, so that's wonderful. We'll see you soon. Rišo Štilicha po zápase vyspovedal aj jedného z najznámejších kanadských športových komentátorov Rona McLeana, ktorý má zhodou okolností blízky vzťah ku Slovensku. Ron, did you expect the game to finish the way it ended up? No, I thought Detroit had too much depth. I thought the Red Wings just defense would be the difference, and they would ride the crowd, the home crowd, their experience to victory. Pittsburgh deserves all the credit in the world. They should have had doubts, but they didn't appear to play with doubt. Congratulations, Pittsburgh. We just learned a very interesting story. Your wife is actually from Slovakia, from my country. Can you tell us about it, how it happened? Her name is Vasilinek. I don't know if that's a common name to you, but her grandfather actually came from Bratislava. I'd say 80 years ago, and Carrie Vasilinek is who I married 25 years ago. So we can't wait to get to both Slovakia and the Czech Republic and drink all the good beer. I'm a good expert Canadian beer drinker, but no match for you. Detroit síce v 13. zápase vyraďovacej časti 2009 nedosiahol víťazstvo, ale odohral krásny zápas a zostáva tak jedným z favoritov budúcoročnej súťaže. Na Stanleyho pohár si tento rok nesiahol nielen Marián Hossa, ale ani Tomáš Kopecký, ktorý pre zranenie finálovú sériu vynechal. Tomáš, pred rokom sa ti podarilo na Slovensku prisniesť Stanley pohár a tohto roku to bohužiaľ nevyšlo. Aké sú tvoje pocity bezprostredne po finálovom zápase? Tak určite je to veľké sklamanie a hlavne keď hrali sme, myslím si, že vynikajúco a išlo to až do toho 7. zápasu a myslím si, že hrali sme dobrý hokej, no ten 7. zápas už je to také hop alebo trop a dali o jeden gól viac a vyhrali, no takže je to, myslím si, že veľké sklamanie, no ale všetko zlé je na niečo dobré, ako sa hovorí. Akú stratégiu tréner naordinoval pred posledným 7. zápasom? Pri takýchto zápasoch netreba nejak hovoriť, že na čo sa sústrediť. Vlastne viem, že tréner hovoril hlavne, aby si to chalani užili, aby mali zábavu a nejako sa moc s tým nezaoberali, lebo aj médiá robili z toho veľký cirkus jedno s druhým, takže myslím si, že spravil dobrú taktiku. Škoda, no, dali o jeden gól viac a o tom ten hokej je, že treba niekedy aj trošku to šťastíčko, ako sa hovorí a vlastne tam 5 minút pred koncom sme trafili brvno a dneska sme to šťastie nemali na svojej strane. A na záver ešte pozdrav od čerstvého víťaza Stanleyho pohára. Ja sa chcem poďakovať všetkým samozrejme, ktorí držali palce a ktorí verili, ako je to skvelé, ja viem, že na Slovensku to bolo rozdelené a veľa ľudí fandilo aj Marianovi a samozrejme ja mu to dopravím, aby sa mu to niekedy v budúcnosti podarilo. Ale samozrejme tým svojim fanúškom a tým ľudí, ktorí verili mne, tak samozrejme sa chcem poďakovať a dúfam, že sú aspoň z polovice tak spokojní, ak som dneska spokojný ja. Do you have any special plans for the celebration for the team? I'm not sure yet. You know, we just won, so we'll go over that tonight.